Deviatáci v máji v škole ako v raji. Sme vzdelaní, múdri, otestovaní a pripravení do života. Pripravení. Koniec roka je na dosah a chystáme sa už len pozerať cez okno, ako sa školník preháňa na kosačke. No učitelia si na nás niečo vymyslíme. Projekt Ako chutí škola. Anketa v školskej jedálni. Výsledky nám vyšli z počítača. Polievky veľmi nemusíme. Prezentácia firiem v škole a piatkové exkurzie do miestnych podnikov. Tam ste nás mali zobrať v prvom ročníku. Veru by sme sa ináč učili. Jedna z úloh znela vyrobiť originálne a chutné obložené chlebičky. Tak sme sa predviedli. Chlebičky v tvare smajlíka, pyramidy alebo srdiečok. Sme dobrí. Prísna porota boduje. Víťazný tým získa 3 dní voľna a halušky na salaši. Toto sme sa v škole neučili a vyzerá to zaujímavé. Keď sa pozriete na tieto príbory, ja ani nemusím vedieť, aké je menu, ale podľa tých založených príborov hneď viem, že čo sa bude podávať. Wow, miešané nápoje. Môžeme si namiešať, aký chceme. Teraz chuť exotiky. Na internete nás okrem Facebooku zaujali niektoré kmene a tak sme prežili jeden deň ako oni. Takže my sme načelníci z kmeňa Masajov, pochádzame z Tanzánie. My sme kmeň Paduánci, pochádzame z Mianmarska, konkrétne zo štátu Kajna. Vyrábame aj ručne tkané koberce. Toto je náš posvetný koberec. Takže my sme kmeň Siuxovia, pochádzame zo Severnej Ameriky. Patríme medzi najstaršie americké kmene. A čo jedávajú slávne celebrity? Ak sa chceš predstaviť ako Shakira, Barack Obama, Ivan Gašparovič, Rihanna či anglická kráľovná, musíš ovládať jej jedálniček. Spaghetti with meatballs or steak with couscous and... That's my favorite meal! So, my name is Alexandra Sagan. My name is Ivan Gašparovič. I'm Rihanna. I'm from San Diego in the USA. I'm pop, R&B and reggae singer. My name is Barack Obama. I'm American president. Welcome to my house. You are my guest today. Welcome to my house. Captain for Argentina is national team. Vyhľadli sme. Ide sa variť. Kto priniesie do školy mamu, ocina, babku, detka, dostane prémiové body. Čo sa zdalo nemožné, splnilo sa. Barborkina babka nás naučila štrúdľu, Katkina plnenú papriku, Vierkina mama guláš, Lucína nátierky a s Natálíným detkom sme upiekli zemiaky. Aj keď to miestami bolo život ohrozujúce, zažili sme kopec srandy. Halušky na salaši boli fajn, ale dni voľna sme si nevybrali. Užili sme si posledné chvíle so spolužiakmi a učiteľmi. Ahoj naša škola. Bylo tu fajn a za to stálo. Život je dál a jeho málo. Nezapomeň na to, že stálo za to tu být. Není to málo.